akú profesiu majú ženy, ktoré nosia pokrývku hlavy? Jebtiška. Čo používate niekoľkokrát za deň? Auto. Čo je celoštátne? Rozpočet. Z čoho môže byť vyrobený ozdobný kvet? Kvet... Orgovan. Čo sa posúva? Meritko posunie. Dobre to bolo, dobre to bolo. Choď naspäť k rodine. Čo? Prečo? A tak sme boli takí vykorčulovaní z tvojich odpovedí. No tak napríklad odpoveď, z čoho môže byť vyrobený ozdobný kvet orgován, nebola dobrá, podľa mňa, vieš. Ale... Dobre, no pôjdeme sa poriť, možno, že sa niekde utlo. No.